A ja teraz pozývam na pódium Mariana Železníka, ktorý pochádza z Oravy a profesionálne sa od 82. roku venuje chovu dobytka, farmárstvu a konzultáciám. Pán Železník, nech sa páči. Dobrý deň, vážení politici, farmári, výrobcovia potravín, ich priatelia a nakoniec tí najdôležitejší spotrebitelia. Tuto som si požičal na úvod jeden taký výrok, ktorý povedal významný francúzsky ekonom, nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu, že poľnohospodárstvo je nosným prvkom národnej identity a je národnou záležitosťou. Obetovať poľnohospodárstvo znamená obetovať celé Francúzsko. Trošku som chcel tým povedať, že veľa ekonomov aj u nás na Slovensku má trošku iný pohľad na to a väčšinou skôr sa snaží ukázať poľnohospodárstvo ako nejaký sektor, ktorý svojím spôsobom očerpáva peniaze a ďalej. Keďže ja sa domnievam, že bez minulosti nie je prítomnosti, tak ja sa trošku tiež pozriem do minulosti. Svojho času som už mal nejaké prezentácie, práve aj preto, že KDH je svojím spôsobom označované za akéhosi hrobára poľnohospodárstva na Slovensku, takže ja som si tiež do pár čísel trošku pozrel, pripravil a chcem vám ísť aj odprezentovať. Túto časť ponechám pánovi Čarnogurskému, ale svojho času som tiež porovnával družstvo, on si zrobí túto. Ďalšou takou otázkou je, že v podstate ako jeden z hlavných dôvodov úpadku poľnohospodárstva je považované sú akože dotácie, boli do roku 89 boli vysoké, potom klesli, ono je to svojím spôsobom pravda. V tom 89. vidíte, že tie dotácie boli naozaj kdesi na úrovni 17 miliónov, potom klesli v roku 91-92, ale čo je pre mňa istým spôsobom také bolo vždy zarážajúce, že tí najväčší kritici toho obdobia v podstate, keď sa dostali k vláde, tak vlastne tie dotácie nejako výrazne nezvýšili. A by som povedal, že jednak čísla, ktoré som čerpal zo štátneho rozpočtu, alebo aj potom z iných publikácií, ako sú nejaké výskumný ústav ekonomiky a ďalšie, poukazujú na to, že tí, ktorí veľmi kritizovali obdobie vládnutia KDH v roku 91-92, tak tí veľmi tomu poľnohospodárstvu z môjho pohľadu nepomohli, pretože tie dotácie vyššie neboli. Dotácie však neboli hlavným dôvodom úpadku toho počiatku tých 90. rokov, ale tam tých faktorov bolo podstatne viacej. Jedným z takých najväčších boli vlastne, že zrazu neviem prečo poklesla veľmi výrazne spotreba proste mlieka, mesa a ďalších komodít a bol ich na trhu prebytok, to prinášalo znižovanie cien. Zároveň začali stúpať nákladové položky a vlastne sa roztvárali takéto nožnice. Ďalší problém bol, že v podstate tržby, ktoré boli dosahované, často neboli vyplatené, respektíve potravinárske podniky nestačili platiť a tak sa podniky dostávali do platobnej neschopnosti, čiže tých problémov bolo podstatne viacej a súviseli s ekonomikou a nemali nič spoločné. By som povedal s vládnutím KDH, pretože porovnám niektoré čísla aj s Českou republikou, kde KDH nebola, uvidíte, že tam ten trend bol taký podobný. Tuto sú také citácie ministra vtedajšieho Kršeka, jednak na stretnutí s poľnohospodármi a potom aj v parlamente. Podobné by som povedal závery dospel aj Peter Blieri, docent na Vysokej škole poľnohospodárskej, myslím, že bola plánovaná dneska jeho prednáška. A v podstate sami vidíte, že jednak to bolo roztvorenie tých cenových nožníc, potom to bolo tá hlboká odbytová kríza a proste narastanie tých nákladov a tieto veci. Samozrejme, tam ešte pribudli aj také faktory, že napríklad do roku 89 si družstva pomáhali tými pridruženými výrobami, po 89. vlastne
pridružené výroby a nie, že padali, ale prechádzali tak povediať do súkromných rúk, čo bol taký prirodzený proces a tým pádom určitý kanál vlastne z družstiev odchádzal, ktorý, ja si pamätám aj za socializmu, poľnohospodárska výroba u nás bola stratová, poviem príklad 6 miliónov, ale pridružená výroba urobila zisk 12 miliónov, takže podnik vykázal 6 miliónov zisku, takže to bolo v podstate trošku, ani vtedy pri tých veľkých dotáciách tá poľnohospodárska výroba pri tých cenách nedosávala aspoň v našich oblastiach, v našich podmienkach zisk, iné to bolo trošku v južných oblastiach. Trošku som porovnal obdobie rokov 90-92 s tým ďalším vývojom, pretože to je snáď jedna z takých, by som povedal, fám, ktoré sa živia stále na Slovensku, aj keď už jedna generácia pomaly vymiera, ale ešte stále dosť je tých, ktorí tomu veria. Ja som svojho času povedal, že keby to obdobie vlády pána Čarnogurského bolo také krátke, že po ňom jeho nasledovníci, keby len boli trošku chceli, tak mohli napraviť už tú situáciu a ono sa tak nestalo, lebo ten vývoj, alebo tá kríza pokračovala ďalej. Niektoré údaje, ktoré sa občas objavujú, ani celkom neladia možno s tým, čo zase hovoria iné pramene, pretože vidíte, že ak sa na jednej hovorí, ako za KDH klesle vlastne výnosy, tak potom vidíte, že poľnohospodárska produkcia v roku 92-97, keď v podstate končila vláda Vladimíra Mečiara, vlastne nie sú rozdielne. Čiže z môjho pohľadu sa to nikam nepohlo. Vypísal som si niektoré zaujímavosti alebo hodnotenia Národnej banky z toho obdobia a v podstate, keby sme to v krátkosti preleteli, tak vidíte, že 93, tam bol chvíľku, akože sa situácia zlepšila, ale to bol v podstate rastom cien, hej? Čiže nie nejakým extra zásluhou iných vecí. Treba z 94. vidíte, že výkony poľnohospodárstva mali klesajúcu tendenciu. V 95. výkonnosť meraná objemom pridanej hodnoty sa znížila. V 96. Došlo k opätovnej redukcii početných stavov hospodárskych zvierat. Ja na týchto zvieratách trošku odprezentujem, pretože tá oblasť mi je taká bližšia, pretože u nás je to chovateľstvo viac rozvinuté ako tá rastlinná výroba a vidíme, že v podstate tie zvieratá mali tú klesajúcu tendenciu aj v tom období, keď sme to, jak sa povie, že mali v rukách tí, ktorí v podstate sú mnoho razy aj tvorcovia ešte aj v súčasnosti mnohých návrhov a koncepcií riešenia a v tom čase to až tak veľmi riešiť neriešili. 97. je takisto charakterizované, tam vidíte, že v podstate okrem poklesu stavu hospodárskych zvierat v hlavných kategóriách je tam v podstate aj to, že 742 subjektov, v podstate 61% vlastne bolo stratových. Ten 98. a 99. som si tak trošku dal do vienka, lebo vtedy končila vláda Vladimíra Mečiara, začínala potom zase druhá vláda, v podstate ale ministrom bol Koncoš, ktorý bol tiež svojím spôsobom kritikom toho prerodu. A vidíte, že v tom období, v podstate okrem toho, že poľnohospodárske výroby boli stratové, tak z citácie napríklad pani Kadlečíkovej, ktorá bola vtedy predsedníčkou parlamentného výboru pre poľnohospodárstvo a bola významná odborníčka aj v rámci FAO, prepočítavala napríklad podporu vtedajšiu do poľnohospodárstva, ktorá bola 8,5 miliardy slovenských korún na podporu Maďarsku, ktorá v tom čase bola v Maďarsku a vidíte, že ten rozdiel vychádzal asi taký, že keď u nás bola 8,5, tak v Maďarsku na naše hektáre bolo 40% a pritom pôdy Maďarska alebo produkčný potenciál maďarských pôd je ďaleko vyšší ako náš. A takisto už v tom čase hovorí pán Klemens, poslanec v parlamente tiež, že vlastne už klesla domáca výroba na úroveň 82% vlastne sebestačnosti. Čiže nič, by som povedal, slávne sa nevytvorilo v tých rokoch. Takisto v roku 99 vidíte, že v podstate sa tam vykazuje strata 2 miliardy slovenských korún aj podľa prameňa Národnej banky Slovenska aj zelenej správy v tom čase.
Sám pán Koncoš, vtedajší minister, v rámci prezentácie v parlamente hovorí, že situácia v poľnohospodárstve vo viacerých smeroch sa naďalej zhoršila. Toto je ďalší prameň, ktorý nejakým spôsobom takisto popisuje tú situáciu v tom poľnohospodárstve v roku 90 a 99, a v podstate ju hodnotí tiež ako v podstate istým spôsobom zlú, alebo nevyriešili sa problémy, ktoré sa mali a ktoré sa očakávali. Potom som si zobral trošku ten vývoj v rokoch 2000 až 2014, tam by sme možno ešte potom to mohli rozčleniť na roky možno do vstupu do Európskej únie do roku 2002 a potom od roku 2002 až 2004 až do roku 2014. Čo bolo pre mňa zaujímavé, že v tých rokoch, za tých 14 rokov bolo poľnohospodárstvo ziskové, 8 rokov a 6 rokov bolo stratové, ale vychádza mi z toho, že ten zisk bol asi k ničomu, pretože poľnohospodárska výroba ako taká padala. Padala či už v hrubých číslach poľnohospodárskej produkcie, stavoch zvierat, a proste by som povedal, že istým spôsobom zisk sa možno vytváral tým, že podniky sa prispôsobili nejakej situácie, nejakému trhu, ale v podstate poľnohospodárstvo z môjho pohľadu išlo dolu vodou stále. No, tuto je taký prelom, tie roky 2003-2004, to je zaujímavé, že vidíte, v roku 2003, ešte pred vstupom do únie, bola strata 2 miliardy slovenských korún, kdežto 2004 už bol zrazu zisk 1 573 000. Strašne veľký rozdiel, čiže tam je zlepšenie výsledku skoro o 4 miliardy korún. Niečo zrobilo v podstate ceny a ďalej v podstate to začali dotácie európske, ktoré v podstate boli vyššie ako vtedajšie domáce, takže aj to prispelo. Ale zaujímavé je, že napriek takémuto vysokému zisku znížili sa počty ošípaných o 20%, hovedzieho dobytka o 9% a proste možno aj ďalšie komodity. No, tuto je vlastne ešte to, čo som hovoril, že tie výsledky kladné, trošku sa mi to prehodilo, kladné, záporné a hodnotenie týchto vecí. Takže vidíte ešte raz, 8 rokov zisk, 6 rokov strata, ziskových klesá produkcia, klesajú stavy zvierat, podniky sa prispôsobujú politike situácie a poľnohospodárstvo z môjho pohľadu upadá. Tuto je zaujímavý taký pokles stavov, ktoré v podstate sú HD a proste ošípané kravy a ďalšie veci. A tam by som len možno trošku upozornil na tieto čísla, že v tom, neviem, či to tam vidno, v tom predposlednom stĺpci, tom takom fialovom trošku, tam sú poklesy, by som povedal, do roku 92, čiže nazvíme to toho najkritickejšieho prerodu alebo toho prechodu. A potom sú poklesy o ďalších obdobiach. A keď to vidíme, tak v tých ďalších obdobiach tie poklesy sú všade vyššie, ako to bolo v tom, by som nazval, tom inkriminovanom období, ktoré v podstate sa hovorí, že zruinovalo slovenské poľnohospodárstvo. Čiže poviem to tak, že trošku sa snažím vyvrátiť fámy. A keď som to niekedy svojho času na jednom bloku tiež napísal, tak sa mi ušlo dosť veľkej kritiky od by som povedal, ľudí, ktorí radi veria nejakým, nazvem to, cieleným fámam, ale bez nejakých reálnych podkladov. Týchto čísel je viacej, tuto vidíte aj porovnávanie trošku toho napríklad pokles HD a skotu v Čechách, a keď vidíte, tie čísla sa trošku približujú v jednotlivých obdobiach s tým, že u nás je ten prepad o čosi viacej väčší ako v Čechách, ale podobné tie čísla sa trošku v tých rokoch budú opakovať. To sú stavy kráv, to je v podstate podobné, tuto je znova to porovnanie s Českou republikou, zase sa to tak približne hodnotí. Vidíte, že v podstate, ak sme sa dostali na určitú úroveň, tak v tých rokoch, tam 93. to už je vláda aj v podstate Vladimíra Mečiara, tak tie čísla trošku vyzerajú tak, že trošku ináč ako to, čo som uvádzal v roku 92. No.
No, toto tak popreskakujeme, ale tá tendencia by sa dala vlastne badať vo všetkých týchto. Ja prečo istým spôsobom sa angažujem v takýchto veciach, lebo aj trošku snažím v rámci aj politiky niečo povedať, je to, že v podstate agrárna politika má svoje nástroje a jedným z najvýznamnejších nástrojov je vlastne dotácie. Či to chceme uznať, či to nechceme uznať, mnohým sa v podstate to slovo nepáči a mnohí z nás na to pozerajú krivo, ale už nejakým spôsobom Mária Terézia v podstate svojimi nejakými urbárskou reguláciou tiež zadávala určité pravidlá, ktoré v podstate, nazvime to tam napísané, určili maximálnu hranicu vykoristovania alebo povinnosti podaných. Či chceme, či nie, znova vidíme, že okrem vlastnej nejakej podnikovej ekonomiky a týchto vecí vlastne podpory diferencujú. Diferencujú jednak medzi štátmi, jednak aj v rámci štátu medzi jednotlivými podnikmi. Tuto vidíme, že asi aké čísla sú z hľadiska podpory Slovenska, aké čísla sú podpory Európskej únii. Taktiež zaujímavé, že Česká republika vlastne presiahla priemer nielen Slovenska, ale v podstate aj Európskej únie. To je dosť také zaujímavé. A keď som si to ja prerátal treba na podnik a mal by som tie dotácie, čo Česká republika, aby ten podnik bol desík úplne inde a v podstate občas porovnávajú sa ekonomiky, ziskovosť Slovenska, ziskovosť Českej republiky, ale je to vlastne aj o tomto. Zároveň, no, to je ďalšia téma takých, okrem európskych peňazí, vnútroštátne podpory a tieto veci. A to je tiež jeden z takých momentov, na ktorý sa ja krivo dívam, pretože na to, ako vyhlasujem, ako máme super ekonomiku, tak tie podpory máme v podstate nižšie ako okolité štáty. No, trošku som sa pozrel na koncepciu Slovenskej republiky aj trošku Českej republiky. A zasa z toho pohľadu, ktorá mňa trošku zaujíma, je tá koncepcia hovedzieho dobytka. Prvá koncepcia bola na tie roky 2006-2010 s výhľadom 2013. Tam sa hovorilo o veľkom potenciáli Slovenska aj z hľadiska chovu hovedzieho dobytka, proste aj chovu kráv a ďalších veciach. Takže nastalo potom ďalšie obdobie. Koncepcia vlády, ktorá by som povedal z väčšej časti vládne aj teraz a hovorí o koncepcii do roku 2013-2020. Ja som z tejto koncepcie bol trošku zhrozený a som to povedal niektorým našim kolegom, ktorí sú pod ňou podpísaní, pretože ako poukážem ďalej, tá koncepcia je z môjho pohľadu taká podnikovo manažersky minimalistická a postavená tak, aby veľmi nezaťažovala štátny rozpočet. Nedaj Bože, nechcite nič. A v podstate sme si postavili úroveň bezpečnosti niekde na 80%. Povedali sme dokonca, že nám stačí na výrobu 1 367 000 hektárov, čo Slovensko má asi 1 900 000, čiže poviem príklad, že 30% nepotrebujeme. A to je taká pre mňa veľmi smutná východzia situácia. Tuto keby sme si prešli jednotlivé položky, či už hovädzie mäso, mlieko, bravčo mäso a takéto veci, máme väčšinou napísané výroba na 119% strata. Hej. To sú také zaujímavé veci, že jednak tými číslami o tej produkcii nám ukazujeme, že v podstate viac nám netreba, však sme na tom dobre, okrem pár komodít a to je v podstate možno zelenina a ovocie, kde v podstate nie sme sebestační a myslím, že bravčovina. A ostatné sme si napísali, že v podstate máme všetkého dosť, tak čo chceme riešiť? Čiže mne to tak vychodí, že v podstate nie je to problém, o čom sa chceme baviť. A nakoniec aj tam, kde tie zámery sú, že je treba niečo doplniť alebo niečo zvýšiť, z môjho pohľadu tá podpora nie je adekvátna tým zámerom. A to je z môjho pohľadu taká koncepcia dosť zlá pre mňa.
Tuto je trošku česká stratégia pro růst. A už keď si zoberieme niektoré tie momenty, ktoré tam sú, že horizonty, ja neviem, priemer, oni sa snažia dostať na úroveň priemeru spotreby. Tá spotreba mnohých komodít je u nich vyššia ako u nás na Slovensku, takže oni majú vyššiu ambíciu. Hej. Teraz veľa sa hovorí o mimoprodukčných funkciách poľnohospodárstva. Oni dokonca vyrátali, že je poľnohospodárstvo potrebné z hľadiska údržby krajiny a vyrátali, že by to robili ďaleko drahšie, keby to robili iným spôsobom. Čiže dávajú do inej polohy tieto veci. Hej. Teraz sami hovoria, že orientovať sa len na rastnú výrobu, takzvané to bipolárne poľnohospodárstvo, není dobré, nevedie to tam, kde to má. Hej. Takisto hovoria o ochrane, by som povedal, životného prostredia, aj obrobenie tých horských a menej produkčných oblastí, ktoré sa u nás ani nezmienili. Dokonca mám taký pocit, že tá tendencia je v podstate to nejakým spôsobom síce udržávať, ale na minimalistickej hranici. Oni dokonca v rámci jatočného dobytka mlieka a takéto veci vidia ako veľký priestor, kde sa môžu rozvinúť, pretože ako krajina mierneho pásma alebo tohoto je vlastne, je tam potenciál, ktorý hovorí o tom, že ľudstvo rastie. Ľudstvo z hľadiska zmeny klímy má v podstate, bude sa zhoršovať inde podmienky, kde sa ešte niečo vyrába podobné a toto bude potrebné. Čiže oni svojim farmárom, by som povedal, dávajú motiváciu, dávajú nádej, kdežto my sme svojou koncepciou povedali, stačí nám, na čo. Podobne tá stratégia, a teraz takisto hovoria o podporách, že sú zle alokované, že sú tiež zle riešené, lebo podporujú mnohorazí sektory, ktorí už sú sami o sebe ziskové, to je tuto aj Slovensko. A práve tie, keby sme si prešli ešte tú ukážku, čo som ukazoval predtým, kde bola tá živočíšna, nájdeme telacina, hovedzina stratová, potom ani mlieko stratové. Všade tieto položky, kde sú stratové, tam riešenia takmer žiadne nie sú navrhnuté, alebo z hľadiska toho, že by sa povedalo, že väčšia podpora. Ale rovnaká podpora v niektorých veciach je sektorom, ktoré sú ziskové. Hej. A tuto sami Češi hovoria, že toto není dobré a treba to zmeniť a treba to proste niečo s tým urobiť a podpora vlastne živočíšnej výroby takisto. Jeden ešte moment, ktorý je taký diskutabilný aj na rozdiel od nás, Češi majú pomerne slušnú podporu aj produkcie biomasy pre energetické využitie. No, aby som taký záver urobil, koncepcie sú potrebné, ale ja poviem tak, že sedliak je z koncepcie unavený aj z tých politicko-marketingových formulácií. Viete, keď si prečítate niektoré formulácie, či v európskej politike, či v českej, alebo našich, tak v podstate nájdete mnohé podobné formulácie, aj keď potom realita je mnohých iná. Ja to vidím výsledok našich takých koncepcií a tých marketingových formulácií taký, že spotreba vlastných potravín je pod 50%, podpora v rámci V4 najnižšia, nízke využitie produkčného potenciálu krajiny, poľnohospodárstvo pre vyvolených, to musím zdôrazniť, pretože taká je tendencia posledných rokov, ja som jeden z mála, ktorý sa to odváži povedať, pretože ľudia sa boja, že prídu o dotácie. Jediným kritériom ziskovosť, keby som vám bol ukázal, trošku som to preletel veľmi v rýchlosti, v tej českej koncepcii sa akurát hovorí, že náklady, výnosy a ziskovosť nemôže byť v niektorých prípadoch plnenia funkcií poľnohospodárstva jediným ukazovateľom alebo tej ziskovosti. Ono sa to často v konkrétnych podmienkach prejavuje tak, že manažmenty a zvlášť finančných skupín, ktoré pristúpia do podnikov, nastavia veci ekonomicky tak, že to citujem teraz bankára pána Mika z VUBčky, ktorý má na starosti poľnohospodársky sektor a hovorí, kde prídu finančné skupiny za pol roka, tam buď nie je živočíšna, alebo je tam v podstate minimalizovaná živočíšna a proste neplní to tie funkcie aj ďalšie, ktoré to má. A jeden z vážnych vecí, ktoré ja pozriem, že vďaka vyhlásenia mnohých ekonómov je zlý obraz poľnohospodárstva vo verejnosti. Keď si ja odpovedám na otázku, ako ďalej, tak si hovorím, spotrebiteľ, spotrebiteľ, spotrebiteľ.
Prečo spotrebiteľ? Lebo vlastne bez spotrebiteľa vlastne nemáme poľnohospodárstvo. Alebo k čomu je? A ten spotrebiteľ práve robí to, že či poľnohospodár ešte môže vyrábať, alebo nemôže vyrábať, alebo v podstate, viete, veľa razy sa boli tu pokusy prijať zákon o obchodných reťazcoch, alebo o tom, aby sa minimálne, ja neviem, 60% vlastných potravín mohlo predávať. Minule, keď sme, tu bola pani prezidentka z Európskych mliečných farmárov, tak povedala, my nemáme žiadny zákon a 80% vlastných potravín v podstate, alebo skonzumovaných 80% našich potravín. A to je o tom formovaní toho spotrebiteľa. Nájdete na českých stránkach, na rakúskych stránkach, nájdete, kde podpora z ministerstva práve na propagáciu vlastných výrobkov je značná. A my sme v tomto zmysle, ja hovorím, že sme sa vykašľali na spotrebiteľa. No 26 rokov ponechali na veľkoobchodné systémy, na rôzne magoriny a prestali sme formovať. Keď som bol raz vo Švajčiarsku, tak nám povedali, 120 rokov to robím. A toto je to, čo v podstate musíme ďaleko viacej, ale ten spotrebiteľ musí byť formovaný aj v tom, že viete, podpora poľnohospodára nie je podporou poľnohospodára. To je podpora spotrebiteľa. Keby, ja som niekedy napísal v roku 2001 jeden článok do Roľníckych novín a tam som povedal, dajte nám 50 centov za liter mlieka a ja nechcem ani korunu dotácií. A budete dávať dotácii pri pokladni v Tesku tým, ktorí na to, poviem príklad, nemajú. Lebo nie všetci ľudia by na také ceny mali. Čiže toto si myslím, že je dôležité dostať do v podstate verejnosti a ľudia si to takto musia uvedomiť. Tiež si musia uvedomiť to, že naozaj bez toho poľnohospodárstva by tá krajina vyzerala hrozne, že to je služba aj im. Ja by som bol rád, keby toho spotrebiteľa sme formovali aj takým spôsobom, že aby on vlastne vytvoril taký tlak na vládu, by som to tak povedal, že áno, mne sa tie peniaze vracajú, ja ich chcem takýmto spôsobom vrátiť a nie, že to pôjde niektorým kamarátom z mokrej štvrti, lebo bohužiaľ to tak funguje, to je tiež ďalšia téma, ktorú by sa dalo zaoberať. Dobre, no, to je to. Nakoniec konferencie sú síce potrebné, ale veľa tých konferencií je už takých, že človek normálny, ktorý robí dlhé roky poľnohospodárstvo, je už toho trošku aj znechutený a už to pôsobí niekedy až ponižujúco. A poviem to tak, že niekedy poviem, že detské hrátky politikov v tomto sektore nemajú konca kraja a bolo by dobre, keby s týmito hrami prestali, pretože sa niekedy zdá, že ten sedliak je v skutočnosti ukradnutý, pretože veľa sa toho narozpráva, ale tá realita je bohužiaľ taká, ako sme hovorili s kolegom Vargom pred chvíľkou, my už nemáme kam uhnúť, my sme už pri stene. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne.